Dobrý deň, dámy a páni. Predseda parlamentu Andrej Danko povie vyhlásenie k súčasnej aktuálnej situácii. Pán predseda, nech sa páči. Vážené dámy, vážené páni, život prináša situácie, ktoré nás niekedy zlomia, niekedy poučia, niekedy posilnia. Ale keby bol život bezproblémový, tak by nám asi z tej rozkoše všetkým bolo lepšie. Radosnejšie. A ja mám za sebou životnú skúsenosť, ktorá ma učí, že v niektorých situáciách treba reagovať inak. Niektoré situácie, ktoré prináša život, si treba premyslieť. A tak ako mnoho občanov tejto republiky som vždy sníval, že začnem niektoré veci v tejto spoločnosti meniť. Keď ich chcete meniť, musíte vstúpiť do politiky, musíte získať dôveru ľudí, musíte sa pokúsiť dostať do vlády a začať naplňať vízie. Nebudem tu dnes hovoriť o príbehu SNS, ale tak ako povedal jeden novinár, a veľmi sa mi to páčilo, ak ste predseda Slovenskej národnej strany, tak keď dostaneš facku zľava, nikto ťa neľutuje, keď správa tiež nie, a teší sa z toho jeden denník len a druhý denník pravda. Odpustia mi zástupcovia týchto médií. Naozaj Slovenská národná strana mala to šťastie, že sa ako najstaršia politická strana opätovne dostala po ťažkých obdobiach, ktoré s ňou boli spájané, rôzne kauzy a korupcie do Národnej rady Slovenskej republiky. Musím povedať, že som robil rázne opatrenia na to, aby sa história neopakovala a že život mi donesol situáciu, kedy som postavený a konfrontovaný s vecami, ktorý som povinný vysvetliť. Chcem na úvod povedať, že keď som vstupoval do tejto vlády, bola veľmi ťažká situácia, pretože sa do parlamentu dostali strany, ktoré majú pár ľudí, ktoré patria na perifériu spoločnosti. A dostal som sa pod určitý tlak toho, že zregenerovaná Slovenská národná strana bola hodená do koalície a do spolupráce so skúsenými politickými stranami, so skúsenými lídrami. Vy viete, že vo vysokej politike som len pár rokov. Že som do politiky prišiel z praxe a niektoré veci vnímam úplne inak, ako možno moji skúsenejší kolegovia, koaliční partneri, ale dovolím si povedať, že Slovenská národná strana bola v tom ťažkom období, kedy Slovensko predsedalo Rade Európskej únii, podstatnou súčasťou tejto vlády a že ministri Slovenskej národnej strany pri predsedníctve, ani ja ako predseda, keď som tu hostil niekoľkokrát európskych lídrov, sme neurobili hamu.
boli sme partneri, ktorí nezneužívali krízové situácie svojich koaličných partnerov na to, aby sme získavali politické body. Vždy som rešpektoval, ak v tej, ktorej politickej strane vzniká problém, že je to vec, ktorú musí vysporiadať líder v tej politickej strane, že môžu prísť životné situácie, ale nikdy som nedovolil, a priznám sa verejne, nedovolil ani len náznak kritiky niektorým svojim ministrom, ktorí preberali niektoré ministerstva dosť ťažkých stavoch vo vzťahu k svojim predchodcom, pretože som si uvedomal, že sme koalícia a že všetky problémy sú riešiteľné. Neexistuje, keď niekto robí, že neurobí chybu. Čo je ale však najhoršie, ak je niekto pri chybe obviňovaný z úmyslu. Slovenská národná strana po roku vo vláde avizovala, že je treba urobiť niektoré zmeny vzťahov. Uvedem príklad. Dnes som znova pod politickým tlakom toho, keďže som nechcel meniť zákon o voľbách, dvojkolový systém, že sme povinní, ako som čítal, uzavrieť koalíciu vnitre, pretože keď, tak znova Danko bude zodpovedný za to, že sa môžu fašisti dotknúť moci. Už dnes vnímam, že ak Slovenská národná strana odíde z tejto vlády, tak zase nikto iný, len Danko je zodpovedný, že sa nedostaneme do jadra Európskej únie. Musím povedať, že mám dnes za sebou ťažký deň, ale tak, ako som povedal, čo vás nezabije, to vás posilní. A za všetkým zlým treba hľadať niečo dobré. Je pravda, že sme včera mali privátne stretnutie, o ktorých sa nehovorí. Je pravda, že sme sa bavili o riešeniach postupu a dostali ste aj tlačovú správu, ktorá to avizovala. Že sme sa bavili o rekonštrukcii koaličnej zmluvy. Pretože si niekto tu mýli na Slovensku pojmy s dojmami. Teda dojmy s pojmami. Je skutočne pravda, že sme začali pracovať na novej koaličnej zmluve alebo na dodatku. Čo je vlastne koaličná zmluva? Koaličná zmluva obsahuje práva a povinnosti a prepáčte, niekto ju niekedy pred 27 rokmi napísal a už sa len kopíruje. Obsahuje nejaké rozdelenie pozícií, ale nehovorí o zodpovednosti jednotlivých strán v rámci rezortov, nehovorí o pravidelnosti stretávaní lídrov. Vznikajú často situácie, že máme materiály na vláde, ktoré potrebujú oveľa väčšiu diskusiu. Vzniká otázka vzťahov jednotlivých ministrov. Ak sa niekto smeje z toho, že sme kritizovali vystúpenie niektorých ministrov, koaličných partnerov k inému rezortu, tak chcem poukázať na ustanovenia, ktoré pozná švajčiarsky právny systém. Ten systém sa volá, že ak je raz vláda ucelený celok, platí zásada kolegiality. To znamená, že sa kolegiálne nestaráme do rezortov iných ministrov. Vyspelé demokracie poznajú veľa mechanizmov aj na fungovanie koalície. My sme tu mali predčasom vládu jednej strany a ja som bol z tých ľudí, ktorí hovorili, že chcem, aby nastala zmena politickej klímy, aby prišlo určite to oživenie politiky. Ja som veľmi rád, že veľa vecí sa mi podarilo presadiť. Dnes som tu mal zástupcov podnikateľov, ktorí mi ďakovali za zrušenie daňových licencií, paušálne výdavky. Včera ministerka Matečná avizovala cyklotrasy. Takisto máme za sebou dobrý projekt dobrovoľnej vojenskej služby, iné systémové opatrenia. Zajtra sa má otvoriť krásny amfiteáter Nitre. To všetko sú výsledky SNS, sa nebudem ich tu teraz vymenovať. Som však v zložitej politickej situácii a vidíte aj na mojej reakcie, že zvažujem každé slovo, pretože som si vedomý politickej zodpovednosti a fungovania tejto koalície. Nedá mi však nepovedať jednu vec, že v plnej miere beriem na vedomie vyjadrenie predsedu vlády Slovenskej republiky, ale už včera sme sa bavili o určitých systémových zmenách v našich vzťahoch. Táto vláda nepadla. Vypovedanie koaličnej zmluvy, a to hovorím najmä tým všetkým analytikom, neznamená pád vlády. Vypovedanie koaličnej zmluvy znamená,
že sa mali ozdraviť vzťahy medzi koaličnými partnermi v krízových situáciách, komunikáciách. Že teda, ak je braná zodpovednosť, na zodpovednosť strana, ktorá je zodpovedná za rezort, tak minimálne, ak koaličný partner tam mal predchádzajúceho ministra, tak tento, už z hľadiska etiky alebo kolegiality, sa zdržiava komentárov. Ja nehovorím, že vždy je všetko v poriadku. A ja som už bol obviňovaný z X trestných vecí. Že tu otváram listy, riešili médiá týždeň. Dnes už taká kauza nikoho nezaujíma. Že je tam nejaká nová nástinka na ministerstve pôdohospodárstva, to sa riešilo v apríli. Riešili sa falošné podpisy a milión vecí. Problémom tejto spoločnosti je to, že ľudia, ktorí šíria informáciu, pri dobrej mediálnej podpore dokážu skriminalizovať dneska v spoločnosti kohokoľvek a zobrať mu chuť vôbec ďalej byť v politike, žiť, fungovať a za niečo bojovať. Veľmi budem zvažovať v najbližších dňoch a mojim koaličným partnerom som včera povedal, preto sa aj čudujem všetkým týmto veciam, že budem 4 dní preč. Pre mňa sú najdôležitejší moji milovaní synovia. Tieto 4 dní budem rozmýšľať, ako ďalej v tejto koalícii. Nie je pre mňa nič dôležitejšie po mojej skúsenosti so zdravím, ako moje súkromie, zdravie. Ospravedlňujem sa všetkým tým, ktorí dnes čakajú zásadné vyjadrenie, čo urobí Slovenská národná strana v rámci koalície, ale môžem vám všetky ubezpečiť, že mám za sebou aj veľmi privátny a dôverný rozhovor s ministrom Plavčanom, profesorom, nie kaderníkom. Profesorom, ktorý celý život dal vysokým školám a ktorého som oslovil, keď som zostavoval vládu ako odborníkov. Ja som vždy hovoril, že nebudem zostavovať vládu na základe stranických knižiek. Vždy som hovoril, že v politike budem veci presadzovať na základe odbornosti a preto som aj nominoval na jednotlivé ministerstva odborníkov. Nie každý odborník môže byť mediálne zdatný. Pre mňa je dôležité, aký je to človek. Preto som aj absolvoval s pánom Plavčanom osobný rozhovor, pretože si vážim, ako bojoval za zvýšenie miest učiteľov. A naozaj mi je to komické, ako koaličný partner musí medzi demonštrujúcich na Sorošku a pýtať peniaze na výstavbu diaľnice. Ale na druhej strane nič iné ako oživenie vzťahov, vzájomnú úctu som do dialogu politickej strany Smer SD, vedenú skúseným politikom, politickej strany Most Hit, vedeným takisto skúseným politikom a SNS, vedenú mladým politikom, nechcel vniesť. Ja si totiž myslím, že mám právo so Slovenskou národnou stranou naplňať volebný program, ktorý som do tejto koalícii priniesol a s ktorými som získal dôveru. Chcel by som, aby v rámci koalície prestalo vzájomné atakovanie a aby sa vrátil zdravý rozum, pretože keď sa pozriem na opozíciu, nemyslím si, že politik, ktorý hovorí o šmejdoch, politik, ktorý hysterčí, že niekto ho chce napadnúť alebo zraziť, a mnoho, nebudem teraz menovať ďalších ľudí, že sú partnermi na riadenie štátu. Slovensko čaká veľmi ťažké obdobie, je na mňa naozaj daný tlak jednak štruktúrami strany, ktoré niektoré vnímajú túto situáciu obdobnú z roku 2006 až 10, kedy vznikali takéto situácie. Ale chcem, aby teraz jasne zaznela jedna vec. Slovenská národná strana popiera akúkoľvek korupciu, ktorá sa dotýka Slovenskej národnej strany a ja hovorím, že umelé spájanie cez vlastnosti dokumentov, cez vyhlásenia médií sú cieľom poškodenia Slovenskej národnej strany. Slovenská národná strana a ja som pripravený vyvodiť zodpovednosť voči komukoľvek v prípade dokázania trestnoprávnej zodpovednosti. Nemám najmenší problém kohokoľvek z funkcie odvolať, ak by som však po listovom tajomstve a po listovej kauze odvolal kancelára, dnes by ma to po veciach, ktoré viem, mrzelo. Viete dobre, že som bol v zahraničí
a že som povedal ministrovi Plavčanovi, aby vyhodnotil celý proces na ministerstve školstva. Viete dobre, že som povedal, že ak je akýkoľvek problém pri druhej výzve, aby bola zrušená. Ja som sa nezaoberal a nezaoberám, ktoré firmy aké dotácie dostali. A pre mňa bola jedna informácia pri prvej výzve strategická. Že pri každej firme, ktorá uspela v prvej výzve, musí byť garantom vysoká škola. Overte si, ak to nie je pravda. Ktorá je garantom projektu. To znamená, že tak ako minister vysvetľoval procesy, som mal za to, že niektoré veci vysvetlil a niektoré si žiadajú vysvetlenia. Ja som včera avizoval koaličným partnerom, že ministra Plavčana som pozval na predsedníctvo Slovenskej národnej strany, že sa nebránim personálnym opatreniam, ale že teda, keď hovoríme o niektorých veciach vo vzťahu SNS, poďme sa už baviť komplexne. Poďme sa baviť aj o iných veciach, o nejakom refreshe vlády, aj o iných zodpovednostiach. A to nie je spôsobom, že teraz Slovenská národná strana začne obviňovať koaličných partnerov. To som v živote neurobil, ani neurobím. Ale keď nastavujeme zrkadlo určitým procesom, tak ho musíme nastaviť celospoločenský a plošný. Treba sa nám zamysleť, prečo ľudia strácajú dôveru v politikov, prečo víťazia nesystémové strany, prečo nedokážeme dostavať diaľnice, prečo nedokážeme zreformovať sociálny systém, prečo sociálna poisťovňa nedokáže odpustiť exekúcie, prečo nedokážeme naozaj tie problémy ľudí, ktoré ich trápia, riešiť. To je otázka pre mňa, ako ďalej v tejto spoločnosti začať konečne riešiť problémy ľudí, lebo potom príde politik, ktorý príde s hurá systémom, všetko je zlé, kriminalizovať, ohovárať a takou cestou by Slovensko ísť nemalo. Chcem vám oznámiť, že zajtra o 10. minister Plavčan vám oznámi svoju abdikáciu. Vysvetlí vám svoj postoj k predmetnej veci. Tak ako mu predseda vlády poďakoval, chcem aj ja poďakovať profesorovi Plavčanovi ešte raz. Profesorovi Plavčanovi za to, že s vypätím všetkých síl sa snažil dosiahnuť zvýšenie miest, nastaviť procesy. Ja som mu dal jasnú výtku, že v niektorých procesoch mal konať skôr. V niektorých rozhodnutiach sa nebal báť, prestrihnúť históriu a naozaj si myslím, že po veľa veciach odviedol dobrú prácu. Táto kriminalizácia, pošpiňovanie aj mojej politickej strany, ale hlavne pošpiňovanie školstva, vyvolala veľké koaličné napätie. Ja nechcem ľudí v tejto spoločnosti vystavovať tlaku toho, že by Slovenská národná strana chcela spolupracovať s niekým opozícií. Ešte raz hovorím, nie je s kým spolupracovať. Neviem si predstaviť Borisa Kollára, ministra práce sociálnych vecí a nebudem to naozaj ďalej menovať, ale treba sa v tejto spoločnosti aj zamyslieť nad tým, ako ďalej. Ako ďalej Slovensko, ako ďalej politický systém, ako ďalej s tým spôsobom kriminalizácie, útokom do politikov, zverejňovania súkromných čísel, nahrávania rozhovorov a púšťanie, ako keby som dával rozhovory, neustálých zosmiešňovaní, prenasledovaní, štvaníc, pretože toto ničí ľudí. Videl som dnes smutného človeka, profesora Plavčana, ktorému nikto nedokázal žiadnu korupciu, ale ňou bol pošpinený. Pošpinená je aj moja politická strana, ako včera povedala pani poslankyňa, pretože vo vlastnostiach dokumentov je Národná rada, tak zase Danko. A stále Danko. Danko je rok v politike. Danko neriadil štát 27 rokov. Danko nedostal spoločnosť do stavu, aká je. Danko nie je problémom toho, že tu máme na rôznych stupňoch rôzne náznaky korupcie. A Danko nemá problém, ak ten pán, ktorý hovoril o korupcii, príde za mnou, že ho zoberiem k prezidentovi policajného zboru. Nemám problém, nech padne, komu padne. Ale v každom prípade mám problém s tým, že ak máme ťahať za jedno lano,
ale nie v zakrývaní veci, tak musíme mať v sebe elementárnu úctu a postup. Nebudem dnes hovoriť, kto komu volal, kto komu písal, kto komu kedy čo poslal, pretože to nie je dôstojné. A nie je to dôstojné aj dialogu predsedu vlády a predsedu Národnej rady. Ale chcel by som aj svojich koaličných partnerov vyzvať na jednu vec do budúcna, a to je oveľa úprimnejšiemu dialogu, konfrontovaniu skutočnosti, pretože dnes je to Slovenská národná strana, zajtra to môže byť problém iného koaličného partnera, ale ešte raz hovorím, nikoho nežiadam o zakrývanie akejkoľvek trestnej činnosti. Ak by sa takáto trestná činnosť na akýkoľvek úrovni ukazovala, musíme konať. Ale nechcem, aby sa začali kolegiálne urážať podpredsedovia jednotlivých politických strán. Aby sa ministri, do ktorých rezortov nepatrí to, čo riešia, do toho starali. Aby sa minister vyjadroval k problému Národnej rady týkajúce sa listových tajomstiev. Pretože to všetko vzbudzuje nedôveru, pád vlády, nedôveryhodnosť vlády a tieto veci sa musia riešiť v kuchyni. Preto som navrhoval v rámci výpovede koaličnej zmluvy nastavenie nových vzťahov. Nebudete odo mňa počuť útoky na mojich koaličných partnerov a hodnotenie opozícii je, žiaľ Bohu, naozaj súčasným stavom opozície, pretože ak by som mal opakovať slova z internetu a Facebooku, ktoré adresoval napríklad minister Galko, pán Galko, ministrovi Plavčanovi, alebo Boris Kollár mne, alebo mojim koaličným partnerom, tak by to bolo nedôstojné. Chcem naozaj povedať, že po týchto pár dňoch urobím všetko preto, aby som si v rámci SNS vydiskutoval, ako ďalej, akým spôsobom ďalej v rámci koalícii, že si s chladnou hlavou, s plnou zodpovednosťou sadnem s predsedami politických strán Smer SD, Mostu Hit. Že to beriem ako určitú životnú skúsenosť v rámci tejto situácie, ale že ešte raz hovorím, že túto vzniknutú situáciu som bol aj za cenu personálnych opatrení pripravený riešiť a to som včera avizoval. Ľudia, ktorí dnes mali so mnou rozhovor o mojom postupe, môžu dať dôkaz. Preto by som bol rád, aby som do budúcna predišiel takýmto situáciám a hlavne som veľmi zvedavý na reakcie svojich členov od okresov, krajov. Zvažujem širšie predsedníctvo za účasti poslancov a ministrov, pretože je treba znova obnoviť dôveru v rámci koalície. Možno sa niektorí ľudia tešia tomu, čo dnes nastalo, ale je naozaj veľmi dôležité, aby sa hystéria a taký vo vzťahu k osobe, ktorá možno nie je tak komunikačne zdatná, možno nie každému povolí je štýl, akým komunikuje, ale určite to nie je človek, ktorý si zaslúži byť uštvaný alebo ponížený. Preto som ministra Plavčana požiadal, aby sám zajtra odkomunikoval túto udalosť ako človek, ktorý celý život dal školstvo. A myslím si, že ak bude politika nastavená na uštvávanie, prenasledovanie ľudí, ktorí aj dávajú argumenty, tak sa dostaneme spoločnosti do veľmi zlého stavu. Kriminalizácia, nárast extrémizmu, nedôvera spoločnosť, neustále hanenie, snaha získať senzácie, ničia a budú ničiť Slovensko. Ak budeme rozprávať o systémových riešeniach, neznamená, že ak niekto povie, že je tu trestný čin, že ten trestný čin je tu okamžite. Máme tu orgány činné v trestnom konaní, máme tu nejaký právny systém. Ale prepačte, tie ataky aj vo vzťahu ku mne. Som predseda Slovenskej národnej strany, som predseda Národnej rady a znášam niektoré veci, ktoré keď vidím v rámci diskusí Facebooku a takov rôznych zosmiešťovaní,
sa mi ťažko vysvetľujú aj vo vzťahu k mladšej generácii, že ako je v rámci tejto spoločnosti to možné. A to sa mi ťažko vysvetľuje aj kolegom. Mal som minulý týždeň stretnutie s šéfom Českého parlamentu, keď som ukázal pár kresieb telefonátov. A po tom výklede by som vám mohol ukázať niektoré SMS-ky. Tak, samozrejme, by ste možno niektoré veci videli. Som politik, ja uznávam. A mám menšie právo na ochranu súkromia, ale niekedy je to preháňané. Preto ešte raz hovorím, bol som a som pripravený na personálne opatrenia na každom ministerstve. Ak máte dôkaz, alebo má niekto dôkaz, už dneska moje číslo je verejné, nech mi napíše správu, že má dôkaz. Naozaj veľmi rád tieto veci odstúpim polícii. Ak sa tieto veci preukážu, nemám problém kohokoľvek z akejkoľvek funkcie odvolať a vrátanie vyvodenia zodpovednosti vo vzťahu mňa. Nechcem však, aby sme popravovali, odvolávali ľudí na základe toho, čo povie opozícia. Opozícia, ktorá často je len šíriteľom informácií. Nebudem dnes reagovať vo väčšom rozsahu, preto mi dovolte ešte na záver povedať jednu vec. Povedal som svoj osobný postup. Možno niekto zase zostriha koncovku a bude ma zosmiešňovať. Mojím najväčším hriechom je to, že som prevzal hodnosť kapitána. Odtedy človek postupuje rôzne ataky. Ale musím povedať dnes verejne, že po tejto kolegiálnej skúsenosti, a oznámil som to dneska vedeniu Slovenskej národnej strany, budem zvažovať ako a či vôbec ďalej v politike. V politike sú určité metódy a nástroje, ktoré my som sa v súkromnej praxi nestretol a nestretával. Možno treba mať hrubšiu kožu, možno treba niektoré veci vám hrať, pretože vnímanie ľudí je často plitké. Vnímate emóciu, nepozeráte už, ako tie veci dobehnú. Uviedol som niekoľko príkladov toho, keď došlo k kriminalizácii, obviňovaniu, pošpiňovaniu, ale už potom nikoho nezaujímalo, aby ste urobili reportáž, že to tak nebolo. Často čítam v niektorých denníkoch a médiách manipulatívne veci, spájanie možného z nemožných. Nejakého Havalca dnes denníkujem. V živote som toho pána nevidel. Neviem, ako vyzerá, ani ma nezaujíma. Dištancujem sa od takýchto konšpirácií, pretože sú umelé a niekto už nevie, ako silou mocou spojiť mňa s niečím. Takže vytvoril vlastnosti dokumentov. Berte to ako moje verejné vyhlásenie bez možnosti otázok a určite pred vami nechcem utekať. Ale v každom prípade veľa vecí aj v rámci svojho vnútra aj ako človek po dnešku beriem a budem brať inak. A som si vedomý toho, že veľa ľudí Slovenskú národnú stranu stále volí, voliť chce a bude. Ja ich nechcem sklamať. A toto sklamanie dnešného dňa si v tichosti prežijem sám. A dovolte mi tých pár dní byť s tými, ktorých naozaj milujem, pre ktorých sa mi oplatí bojovať. Prejme vám pekný deň. Ďakujem.